Ahojte, dnes sme si s Veronikou pripravili pre vás ďalšiu tému a tou témou je sebahodnota a vlastne ako sebahodnota ovplyvňuje v živote ľudí, ako ovplyvnila nás. Dúfame, že si nájdete nejakú inšpiráciu alebo nejaký nápad, ako zlepšiť, ako sa spojiť viac so svojou sebahodnotou a budeme radi, ak vám toto video prinesie aj keď len nejakú malú hodnotu. A ja sa spýtam vlastne Veroniky, aký ty vnímaš, ako ty vnímaš vlastne svoju sebahodnotu? Díky Naty za túto otázku. Sebahodnota je pre mňa, veľmi sa mi spája s tým, že aké je moje miesto vo svete. Hej, že veľa ľudí v tom má ešte chaos. Ja som mala takisto dosť dlhé roky vlastne v tom, že kým vlastne som, kým chcem byť pre iných ľudí, pre svet a vlastne ako to prejaviť, hej, akým spôsobom. A veľa situácií, v ktorých som sa ocitala, tak vlastne mi práve že spúšťali skôr ten opak toho, čo znamená, keď som v tej sebahodnote, vnímam ju. A dosť dlho mi trvalo, kým som začala nachádzať aj tie svoje pozitíva, tie plusy, ktoré mám, nejaké aj vlastnosti, či už fyzické, hej, ako vyzerám, ale takisto aj nejaké schopnosti a tak ďalej. Čiže je to pre mňa veľmi komplexná vec, ktorá sa prejavuje v mnohých oblastiach života. A zároveň, pokiaľ smerujeme veľa pozornosti do toho negatívneho sebaobrazu, tak vlastne nám to bráni sa realizovať reálne, čiže tak položijeme, mám taký pocit. Čiže ja by som sa chcela teba opýtať, že čo sú také tie bloky, alebo ako vnímaš, že čo tak najviac blokuje tú sebahodnotu, že prečo ju tak nevidíme? Tak ja tam vidím také dva prúdy. Jeden je ten, že vlastne jednak naša sebahodnota vychádza, ako sme vyrastali v detstve, čiže zvonku, hej, napríklad tá kritika mami, alebo kritika učiteľov, alebo čokoľvek s tým spojené. A na druhej strane tam vidím, že ten vnútorný blok, ktorý je často spojený, aspoň u mňa to tak bolo, so sebahodnotou, že ten hlas vlastne mi hovoril, že a nie si dosť, a nie si dosť. A vlastne, tak jak sme sa Veronika bavili ešte nedávno, že ono často to tak je, ako to vidím aj v psychofonetike v procesoch, že to, čo nás ovplyvnilo zvonku, že my to potom vlastne nás to identifikuje. Čiže na základe potom toho konáme alebo nekonáme v živote, že robíme veci, ktoré chceme alebo ktoré nechceme. Čiže ja by som povedala, že také dva sú tam aj zvonku, aj znútra. A vlastne obidve majú vplyv na to, že za čo sa potom my považujeme alebo nepovažujeme. A napríklad, ako to máš ty, čo ovplyvnilo tvoju sebahodnotu v živote? No tak prvé roky, myslím, že to má asi každý, že vlastne kým vyrastáme, kým sme deti, tak tí dospelí sú pre nás taká autorita a vlastne všetko, čo povedia, tak je pre nás ako sveté, že proste už ich tak vnímame, že oni vedia, o čom je život, hej, sú tu dlhšie, vedia sa tu lepšie orientovať a tak. Čiže vlastne aj v mojom prípade to tak bolo, že v tom detstve, pokiaľ tam bola nejaká kritika na moju osobu, teda z rodiny a okolia, nejakých známych, čo sme mali a tak, ja som to brala ako fakt. Hej, že úplne som sa s tým zžila, že aha, že takto to asi mám, že taká som. No, keď som vošla do puberty, tak sa to ešte prehlbilo, hej, lebo tam proste človek automaticky prichádza do toho stavu, že jednak sa hanbí, necíti sa úplne tak akože sebaisto, že skôr sa spochybňuje a vlastne hľada tie idoly niekde vonku, mimo seba, ktoré by mohol nasledovať. A veľakrát tie idoly nie sú práve také, ktoré by ich viedli k tomu, že by vlastne našli tú sebahodnotu, tí tínedžeri. A ja som to tiež tak mala, že väčšinou práve, že sa ešte prehlbovalo viac taká tá moja sebakritika. Takéto, že som sa fakt považovala za človeka, ktorý naozaj, že v podstate zbytočne tu je. Otravuje ako keby svoje okolie svojim bytím. Čiže
akože občas to bolo naozaj že extrémne, čo som si prežívala. K tej svojej sebahodnote som sa postupne dostávala až lineárne s tým, ako som sa oddelila aj fyzicky od svojich rodičov. Približne v tých 16-17 som sa presťahovala inde a začala som si ako keby budovať taký, že svoj život, hej, podľa seba. Už som prestala počúvať, že to, čo chcú moji rodičia alebo niekto z môjho okolia, hej, kto predtým bol pre mňa autorita, tak sa stalo to, že vlastne ja som ho zrazu, akože bol tam samozrejme odpor voči tomu človeku, to je asi prirodzené, ale v podstate bolo to krásne obdobie tým, že naozaj som tam skutočne sa začala dotýkať seba, čo chcem ja, čo reálne som ja, čo nie som ja a začala som aj spochybňovať to, ako som to mala napríklad v detstve a začala som vnímať tú svoju hodnotu aj cez iné oči, ako len cez tie, na ktoré som bola zvyknutá. Čiže potom postupne cez rôzne aj terapie, aj neviem, že to išlo prirodzene samé. Prechádzala som si rôznymi terapiami predtým, než som stretla psychofonetiku, ale žiadna z nich mi nešla tak do hĺbky a nedala mi také dobré nástroje ako psychofonetika, hej, že preto ju aj študujem, lebo proste mi prišla úplne, že veľmi účinná a efektívna. Takže takto som to mala ja. A ty si to mala ako? Ja tiež, no a keď som nad tým rozmýšľala a ešte chcem doplniť, že vlastne tým, že mám dceru tínedžerku, tak vlastne, že aký je rozdiel, že tie malé deti to tak ako keby ešte nevedome na seba nabalia, príjmu, identifikujú sa tým, ale keď už vlastne príde tínedžer do toho veku, kde nie je tam už boj voči tej autorite a to rebelstvo, tak mám pocit, že tam je ešte dôležitejšie, nie že dôležitejšie, nehovorím, že s malými deťmi je to hej nedôležité, ale že vlastne tí tínedžeri ako keby ešte viac tam si uvedomujú, hej, jak si to hovorila, a uvedomujú a presadzujú tú svoju hodnotu, že kým sú, hej, že už nie sú vlastne ešte deti ani dospelí, ale že si tam ako keby viac uvedomujú, že kto sú, čo sú. No a ja som to mala, no v podstate tiež takto podobne, že vlastne kritika od mamy sa vo mne veľmi, veľmi nejak vžila a dodnes ešte s tým bojujem niekedy, hlavne presne kritika, keď ma prichádza zvonku, si prípadám, že to som ja, že to je vo mne a pritom viem, že je to zvonku. Jasne, niekedy to je ten vnútorný hlas, kde sa sama spochybňujem, alebo strach, alebo nejaká sebenenávisť, alebo čokoľvek. A tiež som to takto mala, že to prichádzalo zvonku, celé detstvo, to väčšie ponižovanie a to vlastne potom pokračovalo, by som povedala, do vzťahov, hej, že skoro každý môj vzťah bol takto, že som tam, či vedome alebo nevedome, bola ponižovaná a nestále som si to uvedomila až do momentu, kde som si to potrebovala uvedomiť dvakrát a fakt opustiť toxické, náročné, nerada používam to slovo toxické, ale vzťahy, ktoré ma veľa naučili. A vnímam to aj tak vlastne teraz, že je to s mojou hodnotou, hej, že keď robím counseling, tak dakedy by som stále dávala zadarmo a všetko je prípadová štúdia, lacnejšia. A teraz poslednú dobu, keď si uvedomujem svoju sebahodnotu, tak viem, že nie, že ja som tiež niečo pre to urobila. Tiež nemá človek robiť zadarmo, hej, že v tom sa to tak akože vie. A čiže tak ma to ovplyvnilo vlastne aj v školstve, hej, že tým známkovaním a všetkým, že si človek myslí, že je menej. Potom by som povedala aj tým takým rôznym šikanovaním, hej, tam človek tiež naberie také, že si menej, myslí si, že si menej, alebo niekto ti vytkne nejakú tvoju vadu na tele, tak tam ja som celý život bola akože chudá, aj stále som chudá, ale ťažko sa to so mnou nieslo, čiže už si celý život nesieš, že si chudá, že máš to a máš to, nie si dokonalá a neviem čo. Ale tiež za posledné roky, keď som si začala hlavne v tých vzťahoch uvedomovať, že to takto ďalej nemôže byť, že ja nemôžem byť ďalej obeťou, je tu moja nejaká hodnota, tak som to pomaly mohla začať meniť a tiež ma to stalo. Bolo s tým akože, nechcem povedať roboty ako na kostole, ale určite to trvalo nejaký čas to proste akože upraviť a zvedomiť a
A hlavné na tom je, to si myslím, sa na tom zhodneme, že niekedy ani nevieme, odkiaľ prichádza ten pocit tej menej cennosti alebo sebahodnoty, takže vlastne kým to nepoznáme a neuvidíme, nevieme sa s tým spojiť, ale to je asi tak so všetkým, aj so strachmi a s kadečím. A vlastne s tým nadväzuje aj to, sme sa rozprávali, Veronika, vlastne tá sila. Čiže ja som to aspoň takto mala, že už keď získaš tú sebahodnotu, tak už ako keby potom ti príde s tým taká aj tá vnútorná sila, také nejaké vnúknutie, že proste ideme, jak ja som ti hovorila, ten obraz, že my robíme tie videá a to bolo ako naskočiť na vlnu a ideme, hej, už ja sa nezastavujem, že proste čokoľvek to prinesie. A sme sa dohodli, že budúce stretnutie budeme sa rozprávať o tej sile a odkiaľ si myslíme, že tá sila prichádza a ako sila ovplyvnila alebo neovplyvnila náš život, naša vnútorná sila. Tak, veľmi sa na to tešíme už teraz. A teda nakoniec ešte by sme vám chceli dať také malé cvičeníčko spojené s tou sebahodnotou. Čiže ak máte pero a papier po ruke, alebo aj nemusíte mať, môžete to urobiť aj v hlave, len si spomente na 3 veci, kde ste vlastne vnímali tú svoju sebahodnotu, že bola prejavená, že vlastne cítili ste, že teraz vnímam, že mám čo priniesť svetu a toto je to, čo svetu dávam, lebo viem, že som v tom dobrá. Pokiaľ vám napadá niečo negatívne, že skôr pravý opak, tak môžete si spísať aj tieto. To sú vlastne vnútorné hlasy, ktoré sme získali aj počas toho detstva alebo neskôr, ktoré nám vlastne bránia to uvidieť. Lebo každý jeden z nás má niečo v sebe, čo je naozaj hodnotné nielen pre ňoho, ale pre ľudí vo svojom okolí, ktoré má. Čiže ak to neviete vidieť, je veľmi dôležité sa pozrieť na toho, kto vo vás, vo vnútri vám hovorí, že taký nie ste, alebo že ste taký onaký, makový, neviem aký. Je veľmi dôležité sa spojiť s tou svojou vnútornou, s tým vnútorným vedením, ktoré vie, že prečo ste tu. Ešte by sme chceli vlastne spomenúť také príklady, keď vám nenapadá nič, že dajme tomu si poviete, že však ja som nič v živote nedokázal a ničom nie som dobrá. Tak môžete si spomenúť na to, keď vás iní ľudia nejakým spôsobom ocenili. Hej, že možno vy to naozaj nedokážete vidieť, lebo ste boli, dajme tomu, tak formovaní, ale iní ľudia si to možno na vás skôr všimnú ako vy sami. Hej, a môže to byť, nemusí to byť vždycky slovne vyjadrené, môže to byť napríklad tak, že robíte svoju prácu a dostanete niečo naviac za tú prácu, hej, nejaký bonus a vy ani neviete, že prečo, lebo si poviete, že však veď ja to robím normálne ako vždy, ale niekto iný uvidí tú hodnotu v tej práci, ktorú vykonávate a patrične vás tým ocení, či už finančne, alebo proste niečím. A vám týmto vlastne vyjadri to, že naozaj je to pre ňoho nejakým spôsobom hodnotné, čo robíte. Zabudla som spomenúť, ako veľmi tá sebahodnota súvisí s hranicami. Hej, že častokrát to potom tí druhí aj cítia, hej, že nemáme tú vlastnú sebahodnotu a ktorá súvisí so seba rešpektom a vlastne potom obviňujeme tých druhých, hej, že to mi urobila tamto a nevidí, že čoho som ja hodná, lebo to nevidíme sami. A aj to takéto people pleasing, ešte som zabudla spomenúť, že často ľudia robia viac pre druhých a dávajú seba na posledné miesto, že vlastne to sme vlastne asi všetci robili. Čiže to ešte tak som chcela doplniť, no ma to napadlo. Hej. A vlastne teraz mne zase napadlo ešte, že súvisí to samozrejme aj so strachmi, prejaviť sa, že ako náhle tam nemáme tú sebahodnotu takú jasnú, tak tam nás to automaticky tam proste príde ten strach z toho, že keď to máme nejakým spôsobom sa prejaviť, alebo si poprosiť tú finančnú hodnotu, ktorú vnímame, že v podstate, že toľko by sme si mali za tú prácu brať, ale neberieme si, lebo sa bojíme, dajme tomu, čo si ten druhý pomyslí, bojíme sa rôznych vecí. Aj tam môže fakt naozaj hoci čo človeku napadnúť. Strach je veľmi kreatívny, takže tak. Tak ďakujem, Veronika, za dnešok zase. A ja ďakujem a tešíme sa na vás na budúce. Dúfam, že to bolo pre vás aspoň nejako prínosné. Ahojte.